Sans le filo! Co sprawił Borys Sadecki? Wow! Absolutne wow, Borys Sadecki! Wszystkie kalapy dole! Toto je Borys Sadecki, pozrite sa, ako vyzerá. A teraz sa pozrite, čo spravil. Sem brácho, kam deš? Hop, poď sem brácho, kam deš? Neskutočné. Mišo, dýcháš? Ja si myslím, že Sadecký to zobral teraz po vzore. Nechcete mi pomôcť, udelám to sám. A vymiešal superových obrancov, aj brankára, jak sa hovorí ľudovo, na šalát.